Región, ktorý teraz spolu navštívime, je pre mňa z mnohých pohľadov veľmi zaujímavý. Keď som pripravovala moju cestu na sever Slovenska, bolo náročné vybrať to najzaujímavejšie z oblasti, ktorá má veľké prírodné bohatstvo, prekrásny folklór a mnoho iných zaujímavostí pre turistov všetkých vekových kategórií. Či sa mi to podarilo, sa presvedčíte už v nasledujúcich minútach. Tak teda vitajte na Liptove. Liptov so svojou rozlohou viac ako 2000 km štvorcových leží na severe Slovenska a hraničí s regiónmi Orava, Turiec, Horehronie, Východné Tatry a v severnej časti kúsok aj s Poľskom. Moju cestu Liptovom začnem v Likavke, kde si prezriem aj blízke okolie. Zastavím sa vo Vlkolínci, v Lúčkach, v Bešeňovej a na Liptovskej Mare. Navštívim krásne doliny Liptova a centrum tohto regiónu Liptovský Mikuláš. Ďalej sa pozriem na unikát vo Svetom Kríži, zabavím sa v Tatralandii, v blízkej Žiarskej doline, Demenovskej doline a pozriem sa na miesta, kde vzniká rieka Váh. Po krátkej zastávke v Liptovskom Hrádku zakončím svoju cestu Liptovom v Pribiline. Ešte predtým, ako som sa vybrala na Liptov, som sa cez internet zoznámila s mojou novou kamarátkou. Volá sa Denisa a býva v Likavke pri Ružomberku. Práve tu som plánovala začať moju cestu Liptovom a tak som rada, že prvé krásy tohto regiónu neuvidím sama. Ďalším miestom, kam by som ťa rada zobrala, je tento kostol v Martinčeku. Je zasvetený biskupovi Martinovi. Podľa neho sa aj táto malebná dedinka, síce trošku malá, nazýva. Tento kostol, vlastne jeho čaro je hlavne vo vnútri, pretože na stenách sa nachádzajú úžasné fresky, ktoré sú strašne staré. Boli namaľované niekedy v 14., 13., 14. storočí. A rada by som ťa tam zobrala, lenže máme taký malý problém. Nemáme kľúč, ale určite sa tu niekde nájde. Poďme niekoho pohľadať. Dobrý deň, my by sme sa vás chceli spýtať, či by sme tu niekde nemohli zohnať kľúč od toho kostolíku. No, ja mám. Áno, máme také šťastie. No, a mohli by sme sa tam ísť aj donútra pozrieť? Medzi najzaujímavejšie útvary patria aj tieto bešeňovské travertíny. Sú to najväčšie travertínové terasovite usporiadané kaskády na Slovensku. Myslím, že by bolo dosť zaujímavé povoziť sa na lodi a pozrieť sa, čo sa nachádza aj na druhej strane Liptovskej Mary, preto idem zistiť, kedy odchádza loď. Počas plavby vodami Liptovskej Mary máme dve zastávky. Jednou je Liptovský Trnovec, ktorý je centrom letnej rekreácie a vodných športov na tejto priehrade. Druhá zastávka je v archeologickej lokalite Havránok. Nad kostolnou vežou bývalej Liptovskej Mary sa nachádza prírodné archeologické múzeum, ktoré prostredníctvom rekonštruovaných objektov predstavuje keľtské hradisko a stredoveký hrádok sídla, ktoré tu stali pred 2000 rokov. Vodnú nádrž postavili na rieke Váh v rokoch 1970 až 1975.
Zahradením rieky 45 metrov vysokou hrádzou sa vytvorilo priehradné jazero s rozlohou 21,6 km². Pod hladinou priehradného jazera zmizlo 8 celých liptovských dedín. Dechtáre, Liptovská Mara, Liptovská Sielnica, Palúdza, Parížovce, Rástoky, Sokolče, Vrbie a 2 Bobrovník a Liptovský Trnovec čiastočne. V závere mojej cesty Liptovom sa pozriem do najmladšieho múzea v prírode na Slovensku, do Múzea Liptovskej dediny v Pribiline. Verejnosti bolo sprístupnené v roku 1991. Je tu záver mojej cesty po Liptove, regióne, ktorý sa v žiadnom prípade neoplatí podceniť. Ak sa ho rozhodnete navštíviť, pribalte si okrem bežných dovolenkových vecí pár dní navyše. Určite sa vám to oplatí. Potom možno uvidíte to, čo som ja nestihla.